Čo robiť, keď ti počas várania dôjde argon a celý zvar sa zmení na katastrofu? A ty si to nevšimneš, lebo hudba hrá naplno a nepočuješ, že ti ide plyn na prázdno? No nič vážne sa nedieje. Zoberieš si jednoducho flexu, reznú kotúč a vybrúsiš pekne všetky pory, ktoré vidíš. Takto vybrúsenú časť od pórov si pekne prežehli. Ja som to zabudol dať do videa, lebo som to nenatočil a jednoducho už len pokračuješ ďalej so zváraním. Napíš mi do komentára, ako najväčšiu chybu na zvare si opravoval ty. Prajem ti pekný zvyšok dňa. Čau.